A moje meno je Tomáš Lorinc, kto ma nepozná, pracujem v FPT Slovakia ako IoT architekt. V podstate už roky sa zaoberám tým, že navrhujem inteligentné inštalácie nielen do domácností, domov, ale fabrík a v podstate kamkoľvek to treba. No a taká moja srdcová téma je práve vlastne inteligentná inštalácia v bytoch. Hej. Pretože väčšina z nás býva v týchto nehnuteľnostiach. No. Skúste sa, prosím vás, vy všetci teraz zamyslieť nad tým, že ako si predstavujete inteligentný dom. Hej. Keď sa povie takýto pojem, čo vás prvé ako napadne. No. A teraz, že ruku hore, koho napadol niečo takéto. Okay. Čiže zhruba polovica. A tých ostatných čo napadlo? Presne tak. Väčšina z nás býva vlastne v jednom z týchto troch typov nehnuteľností, čiže bude to teda nejaký panelák, alebo je to, že staršia nehnuteľnosť s potenciálom, no alebo potom je to nejaký že štandardný katalógový domček. No a samozrejme, že ak sa vrátim naspäť na túto fotku, tieto domy sa štandardne robia už roky. Už desiatky rokov sa robia s využitím inteligentných inštalácií. Vlastne taký európsky štandard, teraz sa volá KNX, predtým sa volal EIB Bus, tak už funguje viac ako 30 rokov, čiže to nie je žiadna nová vec. Ale v súčasnosti sa to začína dostávať vlastne aj do našich domácností, do tých spaceov, kde my vlastne bývame. No a teraz, že predtým, než dojdem na to, že čo všetko by sa tam dalo robiť, tak zase by som chcel nejakú mieru interaktivity. Skúste sa zamyslieť nad tým, že čo robí smart home, alebo smart house, alebo proste smart dom, smart byt. Prepína svetla, super. Nejaký iný nápad? No, napríklad, že cez mobil sa to dá ovládať, hej? Ešte nejaký iný nápad? Ovládanie žalúzií. No. A keď sa spýtam teda, že čo si predstavíte pod pojmom inteligentný dom, tak čo vás napadne? Je to to isté? Je to len ďalší buzzword, alebo... Tak sme na akademickej pôde, tak skúsme porozmýšľať trošku. A čo je inteligentné kúrenie podľa vás? No, práve ste dali príklad na obyčajnú podmienku, ktorá sa dá vlastne bez problémov naprogramovať. A ja tam nič inteligentné nevidím. Hej. Nebudem vás dlho ako keby, že nejakým spôsobom trápiť, ale čo tu chcem povedať, že tak ako v minulosti prišli cloudy a dneska všetko, čo je na internete, je považované za cloud, tak aj dneska, že čokoľvek, čo je smart, tak už je považované za inteligentné, za IoT a začína sa to ako keby, že strácať. Je potrebné tie pojmy rozlišovať a to, čo sa v súčasnosti vyskytuje v našich domácnostiach a čo teda akože je momentálne používané, sú smart domácnosti. Sú to domácnosti alebo inštalácie, ktoré len vzdialene nejakým spôsobom riadia, robia nejaký vzdialený dohľad alebo vykonávajú nejaké jednoduché scenáre, ktoré sú ale vopred definované. Zatiaľ, čo inteligentné domy alebo budovy, je to budúcnosť a tak ako máte dneska, že ChatGPT dokáže vám magicky odpovedať na akúkoľvek otázku, tak také niečo by sa malo diať aj s tými domácnostiami a s tými budovami. Najjednoduchší príklad, vždy ráno odchádzate z domu, zhasínate všetky svetlá, povypínate nejaké veci a idete preč. No to sa dá urobiť ako jednoduchý scenár, samozrejme, ale ten dom by to mal sám identifikovať, že je tam nejaký existujúci pattern a bez toho, že by vôbec potreboval vašu interakciu, to začne robiť sám, pretože si to uvedomí, že vy to robíte prirodzene. A samozrejme, že ďalšie a ďalšie. Čiže prosím vás, rozlišujte tieto pojmy. No a aby som sa vrátil naspäť teda k tým bytom, tak tu je nejaká že paleta toho, čo je realizovateľné v bežnom paneláku. Nejaký obyčajný 40-50 ročný trojizbák,
tak samozrejme viete si tam riešiť osvetlenie. Jednak komfort, jednak nejaké inteligentné riadenie, nie len na základe že pohybu, ale aj prítomnosti toho človeka, dennej fázy, že aká úroveň slnečného osvetlenia momentálne ide do toho priestoru a viete vlastne upravovať ten jas a teplotu, aby ste teda zvýšili nejakým spôsobom komfort. Potom je tam kúrenie. To je samostatná kapitola. My ako keby paneláky sme odkázané na centrálny zdroj tepla, na nejaké ceny, ktoré sú vopred dané a to, ako môžeme ovplyvniť vlastne to naše vyúčtovanie, je fungovať efektívnejšie s tým kúrením. To znamená, že pomocou inštalácie, to niekde mám, niečo takéhoto, sú to termostatické hlavice, ktoré si viete bez problémov vymeniť, sú pomerne lacné, vyrába ich množstvo akože výrobcov, tak dokážete teda riadiť to kúrenie podľa nejakej krivky, ale zároveň aj podľa predikcie, že budete sledovať vývoj počasia a ak sa má prudko ochladiť, tak začnete ako keby, že modulovať výkon toho radiátora dostatočne včas, aby ste nemuseli ten radiátor pustiť na 100%, pretože vtedy funguje najmenej efektívne ten prestup toho tepla. Hej. Viete to kombinovať s ďalšími zdrojmi, ako keby kúrenia, že máte klimatizáciu a v nejakom prechodnom období, keď sledujete ceny elektriny, a poviem sledujete, ale za vás to sleduje vlastne vaša inteligentná domácnosť, tak viete si switchovať, že či budete kúriť klimatizáciou alebo tým centrálnym kúrením. No a tak by sa dalo pokračovať aj s bezpečnosťou, že nepotrebujete vlastne nejaký jablotron, hej, zabezpečovací systém, ale viete využiť tie isté snímače, ktorými riadite osvetlenie, tak aj na detekciu pohybu. A zaintegrovať si tam ďalšie svoje zariadenia, ako práčka, umývačka a tak ďalej, aby nejakým spôsobom vedeli spolu komunikovať. No, a keď toto všetko budete mať, tak sa dostanete k tomu, že budete mať basket of remotes. Čiže to je taký pojem, že basket of remotes, to je súčasný stav. Máme veľa smart vecí, máme žiarovky, kúrenie, umývačku a ku všetkému máme samostatnú aplikáciu. Aplikáciu na všetko. A tam jeden múdry pán povedal, že the perfect app is no app, alebo teda one app v našom ponímaní. A to je to, čo sa snažíme, že v podstate už je taká penetrácia tých smart zariadení v tých domácnostiach, budovách, že sa to snažíme nejakým spôsobom agregovať do jedného centrálneho bodu. Ešte ďalší taký, že zaužívaný pojem v týchto veciach je, že home hub, a to je práve ten space, kde niekedy sme mali router a dneska tam máme množstvo ďalších nejakých gatewayov a ďalších zariadení, ktoré nejakým spôsobom komunikujú. Ďalšia vec, nad ktorou sa musíme zamyslieť, je vlastne cena našich dát. Ruku hore, komu už vybehla na Facebooku alebo Instagrame ponuka, že či bude platiť, alebo bude využívať zadarmo ten Facebook. Máme tu jedného. Akurát v týchto dňoch sa to deje, čiže Facebook začal nejakým spôsobom, ako keby, že dáva vám možnosť, že či budete platiť svojimi dátami, alebo v eurách za využívanie tých služieb. K tomuto nemám zdroj, že tých 21 vlastne centov, ale niekde na internete som našiel, že toto je hodnota našich dát, ako keby, že tie rôzne spoločnosti, ktoré medzi sebou tradujú s týmito dátami, tak zhruba dáta za jedného človeka idú za takúto cenu. A to je fakt, že všetko, čo sa týka našej digitálnej stopy. Preto by sme chceli ideálne, aby naša inteligentná domácnosť a bežala nejakým spôsobom lokálne, aby sme neplatili ešte aj týmito dátami. Známe sú prípady napríklad, že robotických vysavačov, ktoré si mapujú vlastne domácnosti a využívajú tú kameru na to, že proste odosielajú tie dáta niekam ďalej. Hej. Takže na toto nezabúdať. Chcete sa snažiť ideálne vyhnúť rôznym cloudovým, smart a inteligentným gadgetom do domácnosti. No. A tým sa dostávame, že ako? Hovoril som, že treba to urobiť lokálne, treba to urobiť cez jednu aplikáciu a na to slúži v súčasnosti asi najpopulárnejšie Home Assistant. Pozná niekto z vás Home Assistanta? Ak nie, po tejto prednáške určite odporúčam, dajte si to do Google, pozrite si trošku niečo o tom. Existuje to tu už roky. Je to v podstate Python aplikácia, ktorú spustíte že na akejkoľvek platforme, ale ja častejšie hovorím, že je to niečo ako operačný systém pre budovu.
Pretože ak si pozrieme definíciu operačného systému a toho, čo robí s počítačom, tak úplne, že identické úlohy vykonáva aj Home Assistant, ale v kontexte tej budovy. Sú potom aj nejaké konkurenčné platformy ako OpenHub, Domotix a ďalej. V podstate všetko je to open source, ale Home Assistant je v súčasnosti asi najrozšírenejší a najkvalitnejší. Potom tá vaša akoby inteligentná domácnosť, bez ohľadu na to, že aký zdroj dát používate, môže vyzerať tak, ako vidíte na tej dashboarde. Vy si to viete absolútne že prispôsobovať a fakt odporúčam vygoogliť po tejto prednáške, nájdete veľmi zaujímavé, akože fancy dashboardy. A aj to, čo sa s tým dá robiť. Okrem štandardných protokolov, akože REST, MQTT a nejaké natívne veci, ktoré ten Home Assistant má, tak jeho sila tkvie v integráciách. Na tomto screenshote tam je, že nejakých 1900, ale je ich už dneska viac, asi 2500 je aktuálne a stále to pribúda. A teda, čo je myslené tou integráciou? No, vy si kúpite IKEA žiarovku, ona má nejaký svoj IKEA gateway a je to nejaký IKEA ekosystém smart komponentov. No a vy vlastne nainštalovaním úplne, že to je fakt, že na 3 kliky takéhoto nejakého extensionu zrazu všetky tie dáta vy extrahujete z toho IKEA ekosystému a sú viditeľné v tom Home Assistantovi. A potom to môžete prepojiť s Philips Hue žiarovkami a zrazu môžete kombinovať rôzne typy výrobcov a zariadení a tak ďalej. No. Ako som hovoril, je to Python aplikácia a tá na niečo musí bežať. A teda keby ste s tým chceli experimentovať, tak asi začnete tým, čo je zadarmo, a to je virtuálka. Hej? Proste viete si to rozbať vo virtuálnom počítači, otestovať. Potom, keď už teda to budete myslieť solidne, tak budete hľadať nejaké iné zariadenie, na ktorom by to mohlo bežať. Môžete ísť do Raspberry Pi, ale tie sú už dneska pomerne dosť nedostupné a drahé a je tam problém s SD kartou. A preto akože pre domáce použitie je najlepšie momentálne, čo môžete dať, je Intel NUC. Je to počítač, ktorý vás vyjde s SSDčkom aj rámkou 200 € na Alze a proste máte robustný server nielen pre Home Assistanta, ale aj ďalšie ako keby servisy, ktoré chcete mať doma, že napríklad domáci firewall alebo nejaký adblocker a podobne. Čiže potom to nejako takto bude vyzerať, že pri svojom bežnom routeri budete mať aj takýto maličký počítačik a už zrazu máte teda tú domácnosť. No a chcete sa pochváliť svojim priateľom a známym niečím, akože, že ako to vyzerá, ako je to pekné, takže asi začnete svetlami. Toto je, by som povedal, že asi Hello World pre tých, ktorí robia nejakú smart domácnosť, začínajú svetlami. Môžete takúto krásnu ambientnú scénu dosiahnuť. Toto je vlastne nejaké propagačné od Philipsu, ale keďže my sme študenti a riešime všetko budžetovo a Philips Hue žiarovky sú dosť drahé, tak ja vždy dávam, že alternatívu, že vy viete si nakúpiť rôzne čínske žiarovky alebo z Lidlu alebo z Ikei, ale dôležité je, aby tam mali také logo, že Zigbee. Lebo Zigbee je otvorený štandard, ten istý štandard, ktorý využíva Philips Hue. A ten Home Assistant dokáže spraviť to, že z lidláckej žiarovky urobí virtuálnu Philips Hue žiarovku. A nielen, že to teda bude fungovať s celým Philips Hue ekosystémom, ale môžete to prepojiť aj so svojou televíziou a zrazu, keď udrie blesk vo filme, tak aj jedna zo žiaroviek vo vašej obývačke proste zrazu blikne a vie vás to akože vtiahnuť, hej, do tej domácnosti. A vlastne čokoľvek, čo je na Zigbee, sa strašne ľahko integruje do toho Home Assistant ekosystému, čiže rôzne tlačidlá, teplomery, sú to väčšinou batériové zariadenia, sú veľmi lacné. Hej. Takže odporúčam pozrieť aj tento pojem, že Zigbee. No potom budete chcieť aj, že ušetriť nejaké peniaze, že svetla vám nebudú stačiť a chcete myslieť aj ekologicky, tak poďme si znižiť uhlíkovú stopu. Ako som hovoril, že sme v paneláku, jediná možnosť, ako znižiť uhlíkovú stopu na kúrení, je jednoducho šetriť na tom kúrení. A tu je len pre zaujímavosť porovnanie. V podstate je to prepočet na trojizbový byt 68 m2 a 2 osoby žijúce v Košiciach, aká by bola uhlíková stopa v prípade kúrenia na elektrinu, na plyn, tuhé palivo
a toto je náš centrálny zdroj, čiže v podstate tepláreň. Čiže tým, že tepláreň spaľuje uhlie a ona má dosť neefektívny systém, ako keby výroby toho tepla, tak má najvyššiu uhlíkovú stopu. Hej, že ak by sme si dali proste že piecku, alebo keď sa tak pozeráme napríklad na Luník 9, že oni tam majú všade tie komíny a kúria drevom, tak oni vlastne sú ekologickejší ako my v tých pekných zateplených panelákoch, ako z pohľadu teda produkcie uhlíkovej stopy. Takže ak to budete riešiť, tak to bude vyzerať nejako takto. Fakt môžete to meniť aj počas vykurovacej sezóny, len sa to vykrúti, nakrúti sa tam nová hlavica a taktiež tie hlavice sa robia so Zigbee štandardom, s Wi-Fi-nou, od Shelly je takisto taká TRV hlavica, čiže keď vygoogliť. Volá sa to TRV ako Thermostatic Valve, takže nájdete k tomu pomerne dosť veľa vecí. No. Keď aj toto máte, tak teraz to chcete úplne že machrovať pred kamarátmi a priateľmi, že viete ovládať hlasovo. A tu prichádzajú tí asistenti, že Google Home a Alexa. Má niekto z vás doma hlasového asistenta? A už ho voláte, že hej, odposluch. No, áno. Oni v podstate kontinuálne ako keby že počúvajú a snažia sa nám podhadzovať relevantné reklamy, ktoré my si proaktívne blokujeme našimi adblockermi, ale sú to veľmi lacné speakere, pomerne kvalitné. Ja ich mám osobne asi 12 doma a fakt, že kdekoľvek v ktorkoľvek miestnosti môžem povedať, že turn on lights a ono sa to rozsvieti. A nevyužívam vôbec Google ekosystém, ale používam práve ten Home Assistant, kde všetky zariadenia, ktoré sú v Home Assistantovi, tak sú expoznuté do toho Google Home speakera a viem ich takto ovládať. Samozrejme, to isté platí pre Alexu, Siri, prípadne ďalšie, ak existujú. Ale keďže som hovoril, že chceme to mať lokálne, tak Home Assistant sa snaží pretláčať open sourceové riešenia, on-premise riešenia a majú aj vlastného hlasového asistenta, ktorý beží lokálne, takže aj na to sa môžete pozrieť, ak ste paranoidní. No a potom vlastne tá vaša domácnosť bude vyzerať takto, je to úžasné, proste niečo. Kto by to chcel vidieť aj v celovečernom filme, odporúčam film Dôverný nepriateľ, je to slovenský film, asi 10 rokov starý, podľa mňa veľmi nadčasový. Ako ja si myslím, že v nejakom horizonte niekoľkých rokov budú naše domy vyzerať podobne a možno budeme aj podobné problémy riešiť. Tak uvidíme. Keď nemáte čo pozerať večer, tak Dôverný nepriateľ. No, čiže bude to vyzerať takto, ale v skutočnosti to bude vyzerať takto. Hej. Pretože bavili sme sa stále o tom byte, o nejakých zatiaľ že gadžetoch, ktoré sú bezdrotové, ale od toho momentu, keď to budeme chcieť robiť že profesionálne, alebo to budeme chcieť škálovať na podstatne väčšie budovy, tak jednoducho nevyhneme sa ťahaniu káblov. A takto nejako vyzerajú inteligentné rozvádzače pre budovy. A teraz rozmýšľate, že či by ste mali nad tým uvažovať, že robíte rekonštrukciu, ísť do toho, neísť do toho, nie ste si istí a vaše rozvody vyzerajú takto, tak vám hovorím, že bez ohľadu na to, ako vyzerá, či smart alebo dump, vymente to, lebo toto je proste že riziko požiaru. A častokrát je to bežná inštalácia v panelákoch a v starších domoch. Čiže aj preto na to, ako kebyže tlačím, že k tomu sa ešte dostanem, ale takí, že domáci bastlíži to robia cez rôzne takéto, že Shelly a proste Arduino a tak ďalej. A v momente, keď to napájajú na takýto typ inštalácie, tak dosť veľa riskujú, že fajn, vyskúšajte si to, ale potom to začnete proste robiť, že profesionálne s nejakými ako keby reálnymi deviceami. Potom to môže vyzerať takto. V podstate toto tu naľavo, to vidím, že kolegovia už im je to povedomé, to je inštalácia v jednej inteligentnej triede na Gymnáziu Poštová. A napravo je to trojizbový byt, čiže dá sa to normálne aj v paneláku realizovať. Je to trošku väčšia skriňa ako 3 ističe, ale dá sa to. Hej. A vždy to teda záleží vlastne na tom, ako je to navrhnuté, naprojektované, na akých technológiách sa to stavia. A potom samozrejme v tom priestore máte súbor prvkov, ktoré vyzerajú úplne štandardne, ako bežné ovládače, snímače, ktoré sa vyskytujú vlastne v domácnosti, ale máte to všetko zaintegrované a viete to nejako využívať, buď ako trigger, alebo nejaký aktívny prvok. No. A
Tým sa vlastne dostávam k tomu, že teda keď už sa rozhodnete, že nestačia vám tie batériové zariadenia, idete teda do novej inštalácie, idete si to prerobiť, tak na trhu budete mať že spústu, že desiatky a desiatky značiek, technológií, firiem a ako sa v tom vlastne zorientovať. Tak tu vám ponúkam v podstate návod, že v zásade za mňa existujú 4 cesty možné. Buď pôjdete do nejakého typu PLC kontrolerov, ktoré v ideálnom prípade môžu byť otvorené, čiže otvorené neznamená, že nemajú kryt, ale znamená, že výrobca vyrobil nejaký hardware, ktorý spĺňa normy, ktorý je certifikovaný a garantujú vám, že teda nevyhoríte, ale zároveň vám nepodsúvajú svoj vlastný software, ako je to napríklad u Siemensu alebo iných výrobcov PLCčiek, že Siemens PLCčka sú síce kvalitné, ale môžete ich vlastne len cez ich softverové ako keby prostredia programovať a môžete naraziť na nejaké problémy. Toto tu, to je český výrobok od firmy Unipy. A česky znamená, že viete dvihnúť telefón a zavolať rovno proste konateľovi tej firmy a dohodnúť sa na aj customizácii, ak by vám to dávalo zmysel, ale hlavne proste sú to fakt, že otvorené. Oni začínali s tým, že zobrali Raspberry Pi a k tomu zrobili nejakú že dosku, ktorá nemala ani žiaden kryt. A tak sa to ujalo na trhu, že potom prišli s ďalšou generáciou, ktorá už vyzerala takto, mala vlastne kovový kryt, ale bolo tam Raspberry Pi. Tie sa nedali objednávať, bol nejaký, že boli viazaní na výrobu tých Raspberry Pi a odchádzali tam aj SD karty, tak si vyvinuli v podstate vlastný procesor, ktorý tam začali používať a dneska už vlastne budujú radu, ktorá konkuruje proste, že Siemensu. Takže je to cenovo dostupné, odporúčam pozrieť toto, hej. Na tom, ak chcete staviať to teda na PLCčkách. Ďalšia možnosť je to samozrejme riešiť cez nejaké takéto fancy výrobky, ako neviem, či sa to číta Loxone, či Loxone, či jak, neviem. Za mňa je to taký proste, že iPhone medzi vlastne smart domácnostiami. Je to krásne, ten rozhádzač vyzerá nádherne, má veľa farieb, krásny ekosystém, ale zase ste limitovaní proste tým, čo vám ten výrobca umožní s tým robiť. Takže tomu by som sa snažil vyhýbať, ale prax je taká, že dávajú zadarmo školenia elektrikárom a títo elektrikári, ktorí vám to v konečnom dôsledku realizujú, tak sa vám snažia pretláčať toto ako spoľahlivé riešenie. Potom, ak to chcete mať, že úplne že ideálne, že proste fakt, že neobmedzený budget máte a chcete to spraviť poriadne, tak odporúčam ísť do KNX-u. To je tá zbernica, ktorú už som spomínal, že sa volala v minulosti EIB Bus, dneska sa volá KNX. Je to organizácia, ktorá bola založená vlastne výrobcami hardvéru a v podstate ten štandard udržiavajú s tými podmienkami, že je future-proof a aj spätne kompatibilný. Čiže fakt, že 30-ročné zariadenie viete kedykoľvek napojiť aj na novú inštaláciu. No a tá inštalácia je decentralizovaná, celé sa to prepája takýmito len káblikmi, dvojlinkami, kde je proste jednoduchý Wago konektor a môžete mať ľubovoľnú topológiu okrem vlastne lúpu, neviete vytvoriť slučku. Čiže potom, keď to tak vezmem, fakt, že na stenu si dáte také tlačidlo, môžete si vyberať, či to má mať displej, či to má mať 1 button alebo 8 buttonov a stačí vám k tomu pritiahnuť len takýto kábel. Potom osvetlenie sa nerieši tak štandardne, že máte nejaký vypínač nad tým krabičku a tam privediete fázu a nejako to pospájate, ale proste idete z rozvádzača jedným káblom ku prvému svetlu, od neho k ďalšiemu a vlastne každé svetlo má svoju vlastnú adresu a vy si to celé potom nejako že naprogramujete. Ako som hovoril, zbernica je decentralizovaná, nie je viazaná na cloud a fakt, že je to brutálna vec a tým, že je to otvorený štandard, tak je podporovaný vlastne aj v aplikáciách ako Node-RED alebo Home Assistant. Čiže ak si postavíte na KNX inštaláciu, tak proste všetko viete zaintegrovať bez problémov do toho Home Assistantu. No a posledná vec je to Shelly. Je to veľmi populárne dneska, pretože ak nechcete meniť inštaláciu, že nechcete ťahať nové káble, tak vám stačí kúpiť si
takúto nejakú malú krabičku, dáte ju pod vypínač, hej, tam si pripojíte v podstate káble z takéhoto vypínača, zároveň tam pripojíte vlastne to, čo išlo do toho svetla a tá krabička vám robí to, že to svetlo viete na diaľku ovládať, to Shelly je zase otvorené, je to postavené na ESPčkách, čiže viete si tam dať aj vlastný firmware, ak ste trošku zdatný programátor a bez problémov to viete integrovať kamkoľvek. Takže fakt, že keď, tak to Shelly tiež si môžete vygoogliť, ak to nepoznáte. Hej, čiže tým sa dostávame vlastne k nejakému decision tree, kde proste ak máte neobmedzený budget, tak idete touto cestou a ak chcete fakt, že otvorené riešenie, tak KNX alebo DALI si pozerajte. Ak je vám to jedno, chcete to mať rýchlo, proste fancy, tak Logs1 Gira, ale tam fakt, že riskujete, že o 5 alebo 10 rokov vám to prestane fungovať, lebo nedostanete update a nespravíte s tým nič. Ak máte obmedzený budget, tak zase, ak chcete robiť že novú inštaláciu, choďte do PLC-čiek, to je jedno, či Unipy, Siemens, čokoľvek proste, ale dbajte na to, aby to malo certifikáciu, aby ste potom na to dostali aj revíziu, lebo nie je cieľom urobiť si že inteligentnú domácnosť a nemať potom revíziu a vyhorieť a tak ďalej, ale tu vám dávam, že ako sa to dá robiť, že profesionálne. No a potom to Shelly, to je akože úplne, že worst case, proste chcete si zosmartovať intrakovú izbu, kde ste 4 roky a potom idete preč, chcete to vrátiť do pôvodného stavu, tak dáte tam Shelly. Hej. No, ale tak poznám ľudí, ktorí stávajú aj akože celé byty, domy na Shelly zariadeniach, takže dá sa to aj tak. No. Potom nejaká vaša automatizačná schéma bude vyzerať takto, to je fakt, že čo s čím je, ako pozapájane, cez aké protokoly komunikuje, funguje a toto je len čisto tá vaša miestnosť na poštovej, jedna vlastne trieda. Takže sú to pomerne komplexné systémy. No. A keď si s tým nebudete vedieť rady, tak sa môžete ozvať a my vám s tým veľmi radi pomôžeme.